9. marca sa na strednej odbornej škole otvorilo ďalšie kolo krajskej súťaže Enersol, teda využívanie alternatívnych zdrojov energie. Podporuje ich technické, progresívne myslenie a zároveň aj tvorivosť, ktorá je tak veľmi potrebná pre prax. Predsedom tejto krajskej súťaže je inžinier Ján Hargaš, filozofie doktor. Porodcami sú inžinier Pavel Bahník a inžinierka Greta Palková, filozofie doktor. Po celých 13 rokov som predseda krajskej komisie pre súťaž Enersol, čo znamená obnoviteľné zdroje energie. Na našej škole to vlastne táto súťaž prebieha za všetky roky, kedy to bolo založené, pred 13 rokmi. A teda tak mi to nejako zostalo, že celých 13 rokov sa stále v tejto veci angažujeme. No a snažíme sa aj okolité školy zapojiť, aby sme žiakov pripravovali pre tieto nové trendy energie. Čiže zatiaľ ste to v podstate neprezentovali, nikde ste neboli, čiže nie, hej? To ešte nie. Nemôžem sa vás pýtať, aký to malo o vás, akú odozvu u tých detí, hej? Čiže vy vidíte... Viem, že ste do školákov. Viete, no, tak mi povedzte. No. Žiaci v podstate prídu s hotovými prácami a je to v troch oblastiach. Jedna je propagačná, jedna je hlavná a jedna je tvorivá. Odborná hodnotiaca komisia sa bude zaoberať najmä a hodnotiť najmä jednotlivé práce, prínos pre prax, využitie v praxi, čo sa týka šetrenia energií, šetrenia vodou, využívanie obnoviteľných zdrojov, zníženie emisií v doprave a samozrejme aj čo sa týka odpadového hospodárstva. Enersol opäť ukázal, že mladí Slováci nestrácajú zo svojich novátorských schopností a svetu majú určite čo ponúknuť. Radovan Masár, Televízia Pohoda.